prihlásiť sa. Nech sa páči, pán poslanec Viskupič. Chcem sa vám poďakovať, pán podpredseda parlamentu a predseda Kresťanských demokratov, za to, že aj po vystúpení pani kolegyne Janky Šipošovej nastala zmrazujúca a nakos otvárajúca atmosféra toho, že niečo nie je vyrovnané, niečo nie je dotiahnuté do stavu nastolenia spravodlivého konania. Myslím si, že aj v duchu toho, že 17. november nie je tak ďaleko a jeho 26. výročie od nás, kedy mnohé parametre hovorili o tom, že v 89. bola nastolená demokracia a prichádza k nejakej dezilúzii z toho. A z tých všetkých debát okolo 17. novembra chcem spomenúť možno dve základné vety. Prvá je o tom, že demokracia sa nenastoluje. Nastoliť sa nedá, pretože demokraciu sa musíme naučiť používať, pretože demokracia sa stavia, kultivuje, učí sa a zároveň nás musí učiť. To je jedna veta. A druhá je presne s odkazom na pamäť. Akýkoľvek národ, ktorý zabudne na svoju vlastnú pamäť alebo ju stratí, je odsúdený svoju históriu si prežiť znova. A tým, že existujú reziduá tej minulej moci až dodnes, je presne nevyrovnanie sa s jedným momentom, že tí, ktorí mučili a týrali, sú na tom lepšie ako tí, ktorí boli mučení a týraní. Podporou návrhu tohoto zákona vieme túto spravodlivosť nastoliť, tak ako to demokracia vyžaduje. Ďakujem. Pán poslanec Mičovský. Ďakujem pekne za slovo, vážená pani podpredsednička. Aj vážený pán podpredseda, ďakujem ti za tvoje vystúpenie. Naviažem len na tú časť, kde si hovoril o tom, že boj nekončí, že stále vlastne tie zápasy prebiehajú a zrejme aj natrvalo prebiehať budú. A veľmi pragmaticky sa teda tu chytám tej časti jedného konkrétneho zápasu, kde vždy som stál tam, kde si to navrhoval, alebo naopak, kde sám som to navrhoval. Mám na mysli jedny amnestie, ktoré tu kryjú zločin a ktoré sú istým symbolom toho, že ten boj naozaj má svoju kontinuitu a že tu v tejto sieni ho treba vybojovať, lebo tu je na to priestor. Ďakujem. Reakcia pán podpredseda Figel. Ďakujem pekne. Nie je to kontroverzia, ja len by som chcel tiež poďakovať a možno dodať k tomu, čo hovoril pán kolega Viskupič aj pán kolega Mičovský. Nastoluje sa totalita, demokracia si vyžaduje statočnosť, odvahu